Ja som bol vyučený Ryteckou bola kedy, no. Robil jeden pán, sa volal Jožko Zigo, a ten sa začal zaoberať drevom tiež. No a pobedajšie cez večeru prišiel si naostriť dlátko alebo do dielni toto, a potom, že čo robí, no tak to bolo v 69. keď som sa vrátil z vojny, v 69. roku, ako som začal do toho. Tak vraví, a on začal sa, že ide robiť do Dolných Hamrov, do kostola, že ide robiť krížovú cestu. A ja vravím, tak ja by som tiež sa chcel, tak nie, on volá čo začal robiť. Tak som začal, teda, že betlem figurky začal. Tak najprv som, aj som pokazil, no, ako toto. Tak som najprv začal Panu Máriu svätého Jozefa. Potom som Ježiška do toho, do tých vyrezal, len tak na stôl. Potom som porovnával maštálku, reku, musí maštálku, aby sa tam spratil. Potom do toho oslíka, lebo mám aj ten papierový betlehem po tej starkej, tak som videl, že tak som to, ale tak som skúšal. No. Ja som sa sám, taký samouk som bol. Ja keď som pokazil, najhoršie je, keď spravíte figurku a dajme tomu už hotovo toto uško musíte odrežete uško alebo tak, viete ako. Tak musíte spraviť drovú dieročku, to už, no alebo nožička sa vám zlomí, alebo koľko razy, keď vrežete, tak aj noha sa vám môže povediať, no. Ale, no. Alebo pritom som si musel aj náradie robiť, ale náradie som mal už aj ako to rytecké. Ja mám náradie mám veľa, len prispôsobiť zase na drevo, lebo na drevo musím mať to žliabok, aby sa to pekne vyrezávalo toho. No. Na drevo je najlepšie lipové, lebo lipové drevo môžete hladkať, to vám nezadrie, to je teplé drevo. To žiadnu triesku, no, to môžete robiť, čo chcete, no, do ní. No. Lipa, ja neviem, na za to možno už od veky sa vyredávali nejaké sošky alebo takéto veci. No. Ráno idem, sa najem toto, raňajky zjem a idem sem, idem do Nio a už o pol 12 musí byť v kuchyne, o pol 12 umytý, teda ruky a toto a idem sa najeť. A takisto večer troška si podriemem dokolo druhej po obede a potom idem sem, ale už o 6 musím byť doma vonom. To mám taký oný. A tu strávim, tu som, vidíte, tu som stále tak. No. Mňa to očarilo. Ja som prakticky celý oný, ako som sa vrátil z vojny a už potom som mal troška času, tak som sa začal tomuto. No. Ja som popozeral všetky betlémy na okolí čade. No. Som opravoval teda do toho Banského múzeuma do hore na hornej závode Čebanského droši, čo má Ríšo Kaňa. Taktiež táto reštaurátorka, tá Katka, či Zuzka, tá komendová,
tak doniesla, mali zlámané ruky, oni avšusníci sú tí, čo na Boží, pri Božom hrobe chodia svietiť. A tie ruky to ten kania kúpi od nejaký, tam odruší od nejakého pána alebo čo. A mali zlámané ruky, tak som, aj tie ruky som dorábal, ale to tiež, aby ten uhol bol tie svietiť, ak by to svietilo, no také. Tá bavka, ale mňa to baví, no. Ja som išiel do Šťavnici, ten, čo je ten Betlehem, ten pohyblivý. Na Starý, na Nový zámok, všade som pochodil, tieto kostoly, pohodruši som pochodil. Prakticky svetil mi Petriho Pavla, lebo Janko Hronec volal, kedy bol kostolník, a to mi bol spolužiak, Janko Hronec, no. Sme spolu riasli toto, tak on keď som išiel potreboval, tak on išiel so mňou a pozrel som si to do ruky. To je základ, že ako výšku a toto, no. No. Ja to tak robím, tieto figurky, ako aj tá ťava je surová ešte, dajme tomu. No, tamto, čo som spravil tú ťavu, to som teraz minulý týždeň dokysto. Aj tá je asi z dvoch kusov, lebo drevo, aby mi to vyšlo, no. A teraz ja mám takú onu, že terpentíne rozrobím čelý vosk, terpentíne, no. A to potom, keď je leto, na jar, čo si cez zimu, ako aj ten Betlehem, čo mám tam v onom, tej chodbe, tak potom na jar ten terpentín rozrobím čelým voskom, to mi dajú, idem za včelárma, ja som volal kedy aj včeláriu, ale aj húska mi dá, alebo títo mi dajú taký odpad, viete čo, odvičkujú. A to rozrobím ten terpentín je včelý vosk a týmto natriem a to je táto barva potom. Jedné vnúčky, druhé vnúčky som teda spravil. Tej dcere som ten opravil, toto Betlehem. No a potom tu je už toho veľa. No. Lebo aj to vravím, by sa to zišlo troška väčšie, no táto, ale aj to som musel, to mi, moja mi to, ja som jej to nosil, ona už to prichystala, všetko toto. Ja som ešte chcel na ten oblok ešte také jedné poschodie spraviť, aby bolo. Lebo ešte tu mám a tamto mám, také on je, tie podnosy porobenie, aj to ručie, tak keď to pozriete, tak tamto to, len tak pílkovať, žiadne dono. To robím. No. Mne sa aj sníva s tým, ako vám poviem, na môj dušu, mne sa sníva, koľko razy idem z táto, idem odtiaľto a teraz mal som to troška inak, ale niekedy prídem na lepšie, ono koľko razy aj medzi týma toto množkama, lebo tak to musíte všetko ručne sa to vypílim to. Ja nemám žiadny ani nič. Teraz mi chcú vláčo, že buď mi kúpia, neviem, ani nechcem, len sa bojím, aby som si, no, lebo keď chytám, tak chytám, niekedy idem toto a chytím vedľa, viete ako, no, mi to, no. Bola, kedy som vedel pekne aj písať, všetko som, viete, ako aj rytec, keď si na prstena napíšete, dajme tomu meno, Anička, alebo toto, tak ako si, vždy som práve učil, ako si napíšeš prsten, keď si ufušovali, viete, ako tak každý si fušuje, no. Tak som im vždy povedal, ako si napíšeš, tak si to vyrieš pekne. Ale keď si špatne napíšeš, lebo písmo musí mať svoju výšku, medzery, všetko musí ono, hrať toto. Lebo ja som, písmo to bolo kedy moje. A veríte mi, ja sa neviem podpísať. Teraz. Potom, že ako človek ostane úplne, mňa nezaujíma peniaze, telefón, nič.
Já si žijem svým životem, toto, co to mám povedia. Mě nezaujíma, že koľko mám důchodok, alebo kedy mám důchodok, alebo to. Mě to vůbec ne. Já to musím mi povedať, vieš čo, dneska dôchodok, zdržiavaj sa toto, alebo ona ostane manželka. No už keby som tu nemal, tak ja neviem. No. Bude som ísť tamto do domu dôchodcov, alebo kde bude. No.